Ahojte, v tomto videu si otvoríme tento celkom veľký balíček z LEGO Pick a Brick. Čo ako teda viete je na oficiálnej LEGO stránke, kde si môžete objednať hociaké dielky, ktoré potrebujete alebo chcete. A ja som teda objednal. Bolo to dosť drahé, pretože aká to je malá krabica. A sa pustiť do jej rozbalenia. OK. Sa to pekne otvára. Samozrejme na vrchu je ten papier, kde je zoznam tých dielikov. Vyťahnem. A potom tu môžete vidieť obrovský detail Lega. Všetko v jednom pifli je to. Čo nie je práve najoptimálnejšie. Sa môže zdať, že také nudné na prvý pohľad, že kopu iba plejtov, ale budú tam aj také zaujímavejšie dieliky, vám sľubujem, aj keď nebude ich veľa, ale hlavne potrebujem tieto dieliky. To vám poviem ešte trocha neskôr. Tak toto teda vidíte. Vlastne prevažná väčšina tých dielikov sú rôzne plejty, konkrétne modré, zelené, a tejto pieskovej farby. Tie pieskové žiaľ neexistujú, tieto 4x4. Takže som musel objednať tieto 2x4 a pár týchto 6x4. A tie vlastne dieliky potrebujem na ten kemping a farmu, čo vám potom vlastne ukážem. Akože mám môj plán, ako to chcem mať. Neviem, či v tomto videu alebo v ďalšom videu. Podľa toho, ako dlho to bude trvať. Takže myslím, že tých modrých je tam 100, sa mi zdá. Tých zelených asi 60. A týchto hnedých je asi 120, sa mi zdá. Nie som teraz istý presne. To je dosť veľa. Sú také tie nudnejšie dieliky. Potom tu mám takéto tieto akoby, že s úhlom 1x2, ale no proste tieto vidíte dieliky. A tie budú vlastne okolo cesty alebo okolo potoka, aby bol taký zaujímavejší, nielen taký rovný. Alebo aj tie cesty. Tak myslím, že zo 20. Sa mi zdá, neviem. Potom tam mám fakt veľa týchto 1x2 priehľadných tajlov, svetlomodrých. Tie budú samozrejme na potok. A tých nemám dostatok, akože treba mi oveľa viacej, koľko ich som tu objednal. Ale to by bolo strašne veľa, to som teraz potreboval iné dieliky, nielen samé tajely, takže som neobjednal dostatok, no uvidím, koľko mi vyjde z toho. Potom dosť veľa týchto 1x1 slopeov, či slope sa to volá. A to sú samozrejme na vlny. Buď do toho potoka, alebo aj do mora v LEGO City. Aj tieto 1x1, tiež na tie vlny. Aj boli rôznorodejšie, nielen také malé. Som pozval tie papiere. A z tých zelených mám 50. A tých modrých mám 65 plejtov. A tých hnedých väčších mám 10. A tých malých 2x4 mám 120. Podľa papiera. Dúfam, že teda aj toho je aj. Koľko som si objednal. A tých tajlov, týchto, mám 150. A ďalej tu mám ešte tieto 1x1, ale tej teraz bielej, aj svetlomodrej. Asi obidve využijem. A teraz trocha tie zaujímavejšie dieliky už. Vlastne mám tu tieto akoby disky, alebo ako to nazvať. A tie sú na tieto lampy, normálne klasické lampy, ako sú v modulároch. Mám z LEGO Store, ale tam nemali tieto dieliky, takže mám len sivé, čo som mal už. Ale biele som nemal žiadne doma. Takže konečne už mám klasické normálne. To potom pomením všade v LEGO meste. A to už bolo vlastne dávno v tom LEGO Store, to bolo ešte neviem kedy, v máji alebo kedy. Aj skorej možno. To nie teraz naposledy. A teraz sú také fakt zaujímavé dieliky. Mám tu dve takéto postroje pre psa, to je. To je nejakého psa. Toto dám. Vodítko, alebo ako to nazvať. A to je jedno modré pre nejakého policajného psa a jedno žlté klasické. Alebo to je jedno hociaké. Potom tam túto jednu čajku. Mám len jednu, lebo sú to drahé. Myslím, že nejaké 2 € stojí jedna, alebo koľko. Zvieratá sú drahé všeobecne, legové. Ale také divná, že je gumová. Má také gumové. To zle zaostruje nejako dneska. Čo je také zaujímavé teda. Potom tam rôzne tajly potlačené. Tu je konkrétne 1 2x2.
obrázkom Lego setu s nejakým vrtuľníkom. A to je vlastne z toho kamionu žltého Lego, ktorý asi poznáte, Lego City Set. Potom tam aj tento jeden malý s nejakou raketou. Ďalší takýto 2x2 s takým hasičským autom. To je reálny set z Lego City, čo naozaj existuje. A potom tam jeden ten najväčší. To je tá policajná stanica na mori, čo je tiež reálny set. Asi všetky sú to reálne sety. Preto to nepozniem, čo to je za set, ale asi to budú. A tie mám do toho Lego Store, čo mám v meste. Tam mám na jedna stena je taká prázdna, tak tam to dám. To asi v nejakom Lego Store update, alebo len tak mimo videa to urobím. Uvidím. Potom ďalej. Skúsim nájsť tie dieliky zaujímavé. Aha. To je 1x2 tile, kde také, že Meow Beats, nejaká mačka. To je asi nejaké jedlo pre mačky, alebo čo to je. To len tak som si to objednal, možno do toho obchodu, čo máme, alebo benzínka, čo máme v Lego City. Potom takýto tile s americkou vlajkou. 1x2 som tiež len tak objednal, ma to zaujalo. Tu bude asi také rakety z Lego setu, si myslím, ale neviem. Jo, ešte by to niečo malo byť zaujímavé. Aha. To je tile, kde je akoby normálny 1x2 tile, priesvitný, akurát je s takou rýbou akoby z vrchu. Ten kápor. A to tiež do toho potoku, to je také pekné, to tam bude, zhora to bude vidno. Mám ich viacej, sú vlastne dva druhy, len tu teraz neviem nájsť ďalšie. Ale sú dva druhy, myslím, že mám z každého po dva. Mám teda aj ten druhý. Je trocha iný. Zle zaostruje. To môžete aspoň vidieť trocha. Ako som povedal, mám myslím, že z každého dva, ale neviem ich nájsť ostatné. A myslím, že by som to mal mať. Myslím, že som ešte vyzval. Ešte jeden taký tile som tu mal, ale neviem ho teraz tiež nájsť. A tu je. A nejaká taká tyčinka, nejaká orechová. Tiež len tak do Lego mesta do nejakého obchodu. To tiež len tak zaujalo, si povedal, že to objednám. A to už je vlastne koniec, už nemám vám čo ukázať. Ako vidíte, bolo to celkom nudné, lebo veľa rovnakých dielikov a takých obyčajných. Ale to veľmi dôležité pre mňa, lebo ich potrebujem na ten camping, farmu, ako som povedal. Takže čoskoro budeme konečne už stavať na videách. Sa to fakt teším, lebo už som dlho nič nestaval, takéto vlastné. Až vám ukážem vlastne ako to bude. Tuto to vlastne mám na polici. Že asi to trocha ešte prerobím, neviem, či tu bude táto chata zostane. Asi ich vymením, ale viem, že toto presne malý spotok, hneď na kraji, potom vedľa toho cesta a tu vlastne na kraji plánujem dať také tie prekarávané miesta, takže na to budem potrebovať hlavne tie hnedé. A potom farma, tu ešte nemám až tak premyslenú, ale tiež tam bude v strede cesta, na kraji potok a tu v strede bude ešte normálna cesta z normálnych cestných podložiek, ktoré ešte nemám, takže ich musím ešte kúpiť, takže to neviem kedy. Ale teda už čoskoro začnem teda stavať, takže sa na to môžete tešiť a ja sa na to fakt teda teším. A možno vám vlastne ukážem, ako tam, čo som dorobil v tom meste, tie malé zmeny, alebo nejaké iné zmeny, čo som robil v poslednom čase, takže urobím vás také video, že čo sa zmenilo v Lego meste, alebo uvidím ešte. Takže to je koniec tohto videa, ďakujem, že ste ho doposlali až do konca, dajte like, odber, komentár a vidíme sa na budúce. Ahojte!